Ako vieme, najväčší Slovák Milan Rastislav Štefánik bol veľkým cestovateľom, precestoval ako jeden z prvých Slovákov takmer celý svet. Cestoval hlavne verejnými dopravnými prostriedkami, ako bol vlak alebo loď. Cestovanie je spojené aj s tragickou udalosťou, ktorú Štefánik neprežil, a to bol let, ktorý smeroval z Talianska do Bratislavy, pri ktorom zahynul.